Takže máme za sebou ďalšiu demošku. Tentokrát to bolo zhromaždenie rodičov, učiteľov a z širokej verejnosti prišlo asi 3000 ľudí. Úplne nás to potešilo. Bol to ďalší signál, že nekončíme, že pokračujeme. Iniciatíva slovenských učiteľov naozaj pokračuje ďalej. Moji kolegovia, ktorí pred niekoľkými mesiacmi začali protesty, kedy si hovorili, že možno to vyskúšame, urobíme, čo sa bude dať, urobíme protesty a potom asi skončíme. Dnes úplne zmenili názor. Dnes všetci proste hovoríme spolu, že chceme pokračovať. A možno táto bitka není úplne vyhratá. Uvedomujeme si to, že požiadavky sme zatiaľ nedosiahli. Ale je úžasné to, že sa úplne rozbehla diskusia v celej spoločnosti, že vznikla iniciatíva študentských, vysokoškolských učiteľov, aj študentov a posledné dni mu odovzdávame naše štrajkové skúsenosti. Oni to od pondelka preberajú od nás a my nabereme sily a budeme pokračovať ďalej. Ďakujeme všetkým 15 000 učiteľom, ktorí sa zapojili.